Upratať celú domácnosť môže byť fuška, no našťastie nám môžu pomôcť moderné technológie. Šikovným pomocníkom sa môžu stať napríklad také robotické vysávače. Dnes som si pre vás vybral model Roomba E5 z dielne amerického výrobcu iRobot, ktorý sa dokáže bez problémov zorientovať v priestore a pre upratanie aj na kobercoch využíva viacero technológií. Robotický vysávač iRobot Roomba E5 je navrhnutý pre autonómne vysávanie nečistôt v celej domácnosti na všetkých druhoch povrchov vrátane kobercov. Na jedno nabitie batérie zvládne upratovať nepretržite až 90 minút. Je to dostatok času na to, aby si vysávač poradil aj s väčším znečistením, ktoré vzniká v oblastiach s vysokou premávkou, ako býva napríklad kuchyňa či jedáleň. Roomba E5 dokáže detekovat místa se silnějším znečištěním, a to díky několika senzorům a technologii Dirt Detect, a věnovat jim při vysávání více času. K dôkladnému čisteniu podlah v domácnosti prispieva aj účinný systém vysávania, ktorý si tak poradí aj s hlboko usadenými nečistotami, špinou a srsťou z domácich zvierat. Vývojári sa tiež pohrali s pohonom, ktorý má teraz viac sily ako ten z minulosti. K lepším výsledkům vysávání pomáhá trojstupňový systém čištění Aeroforce a dále motor druhé generace, jenž je oproti předchozí generaci až 5krát výkonnější. No úprimne, k čomu by bol všetok výkon, keby sa robotický vysávač nevedel orientovať v priestore a neustále sa niekde zasekol alebo by nebodaj narážal do nábytku či iných prekážok. Výrobca preto využil svoje dlhoročné skúsenosti a E5 vybavil modernými technológiami pre automatickú navigáciu v miestnostiach. Robotický vysavač iRobot Roomba E5 je inteligentní vysavač, jenž za 1 sekundu učiní až 60 rozhodnutí, k nímž mu pomáhá množství senzorů. Pomocou série inteligentných senzorov sa robot sám naviguje okolo nábytku. Vďaka funkcii virtuálnej steny Dual Mode sa zase vyhne priestorom, ktoré používateľ nechce, aby vysával. Ku všetkým funkciám sa pritom používateľ dostane veľmi jednoducho. O čištění se stará systém 2 protichůdných gumových kartáčů, na nějž se zachytává méně vlasů a chlupu, což přináší jednodušší čištění. Efektívnosť si robotický vysávač priniesol aj vďaka špeciálne navrhnutým čistiacim kefám, ktoré nevyžadujú takmer žiadnu údržbu. Robotický vysavač je efektivní na všechny druhy povrchu a podlah, včetně koberců, a to díky vysokému zdvihu koleček. Inteligentný robotický vysávač iRobot Roomba E5 je užitočným pomocníkom, ktorý môže používateľa odbremeniť od nie príliš obľúbeného vysávania. Jeho výkon a navigačný systém prispejú k dôkladnému čisteniu miestností, a to nielen na tvrdých podlahách, ale aj na koberci.